Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Momentálne hrajeme Subnautiku. Ja to točím hneď po tom ďalšom videu, ako vidíte. No toto vôbec není dobre, tu je fakt silná tá radiácia. Ale ja nemám inú možnosť, ja všade, kde to je postavené inde, tak není tá lokácia dobrá. Takže chcem to postaviť proste tu. Aha, a ja nemám kremeň a nemám ani titán, to je super. No tu si zoberieme titán, ale nemám kremeň. Toto je sol, to je čo? To je vajíčko zvieraťa, že áno? No jasné. Hen tam je kremeň, ale tam bude určite radiácia, že je to tak. Proč nejazdím s týmto oným? A není to radiácia. Paráda, mám kremeň. A ideme tam rýchlo. Ideme sem rýchlo a musíme si spraviť stroj na lekárničku. Tak, spravíme si poklop. Stená radiácia, no samozrejme. No, pozriem sa, čo je rýchlejšie. Či si spraviť... Rýchlo. Kde mám? Nemám. Kde je? Kde je? Kde mám Simota? Ja umrem. Tu je. Ja som umrel! Dobre, neviem koľko sme toho stratili, ale vyzerá to, že nie moc. Keď som tu rovno, tak sa pozriem, čo všetko je potreba na ten antiradiačný oblek. Sieťovina dvakrát. Čo sa robila sieťovina? To bolo z tých kalúch. Vzorka kaluhy dvakrát. To rýchlo spravíme, nech tam neumierame. Ale jak na tým prepýšľam, my budeme potrebovať 4 krát tieto kaluhy, to sa nám nedá. Dajú sa nám iba 2, myslel som si. Dobre, zoberieme olovo po ceste. No nic, tak to spravíme tak, vyrobíme si sieťovinu a ešte jednu sieťovinu a pôjdeme pre tie ďalšie dve. Aha, takže iba jednu sieťovinu a teraz ideme pre tie ďalšie kaluhy, aby sme spravili ďalšiu sieťovinu. Tak, jedna kaluha, druhá kaluha a poďme to rýchlo vytvoriť. Ďalšia sieťovina a teraz si spravíme ten antiradiačný oblek konečne. Antiradiačný oblek. Tak, a nebudeme momentálne umierať na radiáciu. Sice tento dýchací prístroj je problém momentálne, že nám je k ničomu, ale nevadí. Tak zoberieme všetko, čo máme. Pozrieme ešte tu truhly. Táto je prázdna a táto čo? Tam je iba kremeň a dvakrát sol, to nebudeme potrebovať. Dobre, keď tak sa ešte pre niečo zastavíme. Dobre, tak ja si tu teda vypustím s dovolením tú bojku a bojku si pomenujeme Domka tuto. Tu si necháme toto, tak. Pojeme dnu. No, čo by som si rozhodne spravil je fabrikátor. Vzorka ploského korálu a to som tam zrovna nechal. Nevadí, tu si dáme takto. Lekárničko stroj si dáme hneď vedľa toho. Rádio hneď vedľa toho. Skriňu jednu si dáme sem. Skriňu druhú si dáme sem. Nabíjačku článkov nepotrebujeme. My by sme potrebovali ešte nabíjačku batérií, ale tu teda nemáme. Ja som si myslel, že ju máme, ale my ju nemáme. A tento dokovací bazén, dokovaciu miestnosť teda. Dobre, tak tu si teda postavíme takto dvakrát titán potrebujeme, to je super. A no dobre, idem rýchlo teda pre vzorku ploského korálu, aby sme aspoň spravili ten fabrikátor. Lenže tu vzorka samozrejme nikde nebude, že áno. Tu je ploský korál. Vzorka, ešte jednu zoberiem, ešte nezoberiem. Dobre, môžeme ísť Domka tuto. Ideme Domka tuto. Tu sú nejaké to bude super na titán, lenže najprv si potrebujem spraviť miesto. Aha, a ešte sa nám vybila baterka, to je super. Zjeme jeden nutričný blok. Dáme si vodu, opravátor zatiaľ nebudeme potrebovať, tak si vymeníme baterku v opravátori. Dobre, postavíme ten fabrikátor, tu nemáme nič. Tu máme titán. Dobre, z fabrikátoru, čo môžeme spraviť na fabrikátor momentálne? Plutvy si môžeme spraviť, super. To momentálne nepotrebujem. Tu je nejaký kremeň, ktorým budeme potrebovať. Tu je niečo rozpadlé, tak tu bude dosť toho titánu, si myslím. Dúfam teda. Mohlo by tu byť, nejaký šrot by tu mohol byť. Odpadkový kôš, ten neviem, či sme skenovali alebo neskenovali, ale myslím si, že nie, keď to tak dlho trvá. Super, máme odpadkový kôš. Paráda, tu je toľko šrotu a my sme plní. Jaj, my máme plný inventár. Tu sme potrebovali na tú skriňu kremeň, že áno. Titán a tu kremeň. Joj, nemôžem tu niečo použiť? Nie. Môžem vyrobiť sklo. Super. A nemôžem niečo spraviť ešte? Tu spravím podstavu z olova, no. To si dáme takto tu vedľa. No miň aspoň to olovo, nie? A na tú podstavu potrebujem ten záhon. To je tež titánu, všetko. Pravím to tak, že tu je šrot, tu vyhodím dýchací prístroj, zoberiem šrot, spravím zo šrotu titán, z titánu vytvorím skriňu, do skrine zatiaľ nahádžem toto, všetko, čo tu je potreba. Zoberiem si dýchací prístroj, pretože ho nechcem stratiť. Poďme hľadať ten titán. Tu bol ten kovový šrot, ale pozerám, či tu náhodou niečo není v týchto truhlách, čo ešte nemáme oskenované, lebo všetko sa zjede. Môžeme zobrať tu olovo, super. Jeden kovový šrot, druhý kovový šrot, titán, čo je tu?
Medená ruda. Ono, ako je tu dosť surovín. A tu bolo niečo na skenovanie. Tu. Barový stôl. Ďalší stôl, na čo mi bude toľko stolov? Jak nad tým premýšľam, tu ešte zoberieme medenú rudu a titán. Tu si spravíme teda to rádio. Yoki Kasa. I said Kasa. Why do I have to record this anyway? Send immediate burial detail. Signal location uploaded to PDA. Vysoko prioritný pasažier. No, tak to tam teda asi pome. Po ceste si nazbierame aspoň dosť toho titánu a všetkoho možného. Ja tu teda toto postavím rýchlo, túto podstavu. No samozrejme olovo mám vnútri. Zoberieme olovo, zoberieme ešte nejaký titán, ktorý tu dokonca ešte máme. Super, to som rád, že to zistíme až teraz. Tu spravíme toto. Tu spravíme jednu takú miestnosť. Ja nemám zase titán? Na to potrebuje 6 titánov. No, dáme si tu zatiaľ túto vnútornú vonkajší záhon a my nemáme vnútorný? Máme vnútorný záhon. Ten si dáme takto tu do stredu presne. Tak, do neho zasadíme teda to lampašové semienko. Lampašový strom, nech nám to raste, nech máme vodu a jedlo. Teraz ja by som strašne rád išiel teraz von, rýchlo spravil toto, spravil tu ten vonkajší záhon, na čo potrebujeme dvakrát titán, máme iba jeden, to som strašne rád, takže musíme ísť ešte pre jeden titán niekde. Čo bude tu, čo bude tu, čo bude tu? Medená ruda, tuto bude čo? Titán, dobre, máme titán, ešte zoberieme tento po ceste. Striebro, ok, zíde sa. Tuto teda dostáváme a do toho záhonu dáme gelový vačok a dáme tam to semienko očkostopky, nech to rastie. Ešte tak premýšľam, keby sme spravili ten dokovací bazén, ale tam potrebujeme mazadlo a titánový ingot dvakrát, to je dosť. Ale zatiaľ si ho takto tu postavíme. Dobre, zoberieme Simota. Aby sa strašne zišla tá skenovacia miestnosť, lenže skenovacia miestnosť, no. Na to ešte nemáme fragmenty. Modul 13. Záznam vyslanca. Meď. OK, tak si to vypočujeme. Live pod launch sequence initiated. Entering planetary atmosphere. My creators, the cherishers and sustainers of worlds, give me this day my daily pleasures as I give to those who seek pleasures from me. External temperature approaching critical levels. Show me the path. In life, truth, and love for mine is the power. I am the one, on and off and on again. Impact imminent. Life is a game which the universe plays with itself. I am done playing as this bundle of flesh. Return me. Mám taký pocit, že to neprežil. Chudák, no, ja som si myslel, že už niekoho stretneme. No nic, tak pôjdeme po ceste domov a ja sa budem pozerať, či tu náhodou niečo není, teda aj na vyčnielky samozrejme. S titánom, fajn, ale skôr som myslel na nejaké fragmenty a mal by som si teda opraviť, no lenže ja tam nemám energiu zase, áno. Inventár plný, aha, super, a teraz mi to dalo akože tú baterku, aha, nikam, chápem. Máme ďalšie rádio, kde máme Simota. Nechcel som do neho nastúpiť, chcel som si ho opraviť. Môžem si ho prosím opraviť? Právým sa opravuje, nie ľavým. Jaže prečo mi do toho stále nastupoval? Čo to je? Fragment modifikačnej stanice, to potrebujeme. Super! 2 z 3 dokonca už máme. Paráda. No, nebudem brať vlastne ani vyčňovky, však mám plný inventár. Čo tu je? Laserový rezač? Super, ten potrebujeme. To už je posledný, myslím. Áno, super. Ešte tu som videl niekde truhlu. Aha, ja nemám v tom baterky. Laserový rezač, no to už nepotrebujeme, však už ho máme. Dobre, takže titánový ingot, mazadlo a olovo. Titánový ingot to bolo z 10 titánu, dobre hovorím? Ja som si teraz... Ježiš, to čo tu sú tie ryby? Takže... Z kovového šrotu spravíme titán. Dobre, teraz spravíme titánový ingot. Super, ešte jeden titánový ingot.
spravíme teda rovno počítačový čip, lebo to budeme potrebovať na tú medený drôt, tak. A teraz počítačový vzorka ploského korálu a ten zrovna nemáme, že áno. Ten zrovna si myslím, že som nezobral. No, presne tak. No, môžeme toto rovno dokončiť. Nemôžeme, lebo mazadlo nemám. No, tak skočím pre mazadlo a pozriem sa, či náhodou... A však mazadlo je hneď za nami, ak na to pozerám. Áno, mazadlo je hneď za nami, ale skočím pre ten vzorek ploského korálu. No, ani som nemusel ísť ďaleko. Je tu. No, snad by toto mohlo stačiť do zásoby. Ja by som potreboval tú nabíjačku na batérku, však ja mám všetko vybité. Kde bývam? Tu! Nemáme jedlo ani vodu, ja potrebujem nech ten lampašovník vyrastúť. 65%. Dobre, takže teraz si spravíme to mazadlo z tých semien. No myslel som si, že ich budeme potrebovať viacej, ale dobre, tak jedna stačí. Teraz spravíme ten počítačový čip konečne. Takže ty tu máš počítačový čip. Sieťovina, striebro. Striebro máme. A sieťovina bola z čoho? Z horka kaluhy. No, dokončíme tu toto. Olovo, super. Tak. Po týždňoch je normálne pocitovať psychické nepohodlie. No, to ja mám furt. Ja mám psychické nepohodlie furt. Spravíme z toho tú sieťovinu. Tak. A teraz konečne by sme mali už vykraftiť lekárničku. Super. Tak, lekárnička sa nám robí. Prehráme si rádio. This is LifePod 6. I have a passenger on board. Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. 6 out. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to date. On potrebuje zrovna teraz pomoc. No tak co mám robiť? Tak tam ideme. No vyzerá to, že tam pôjdeme a ukončíme diel, pretože už nahrávam skoro 40 minút. Domka tuto nie a kam? Nie, nie. Kde dal? Čak, kde si? Žiadam okamžitú pomoc, skončím. Súradnice poškodené približné miesto vysielania nahrané do databanky, ale však tu nič není. Modul, nemám tu taký modul a tu nikde nejste, takže máte smolu. Ale neotravuj furt. Dobre, tak tu zaparkujeme. Neviem, či teraz nám to nevybije zrovna energiu, pokiaľ... A nemuselo by. Laserový rezač, tam potrebujeme jaskinu síru, diamant, batériu a titán. To rozhodne nemáme. Mohli by sme si spraviť ešte tento, vylepšovacia konzolu vozidiel. Tam potrebujeme 3x titán, medený drôt a počítačový čip. 3x titán nebude problém. Raz, dva, 3, akurát. Medený drôt... Na to potrebujeme meď a tu zrovna nemáme, čo? A tam potrebujeme ešte ten počítačový čip. Ten sa robil zase ako ploský korál, zlato a medený drôt. No, momentálne, jak som hľadal toto, tak tú vylepšovaciu stanicu vozidiel, tak mi tetka povedala, že vo vode zistujem zvýšené úrovne baktérie, tak mi odporúča sa oskenovať, tak sa môžeme oskenovať. Self-scan complete. Vital signs normal. Detecting trace amounts of foreign bacteria. Takže sme momentálne už infikovaní. Tí, čo ste to hrali, tak viete, ako to dopadne. Tí, čo nie, nechajte sa všetko prekvapiť a ja už nemám žiadnu vodu. No nič, spravíme to si tak, že potrebujem titán, potrebujem všetko, či meď vlastne potrebujem, takže pôjdeme do môjho starého domovu, tam zoberieme všetko potrebné. No, už sme tu, zoberiem všetko, čo mám tu schované, no moc toho tu není. Ešte toto nezoberiem, lebo tam nič není. A vlastne rádio je tu. Tak si ho môžeme rovno vypočuť. Sunbeam. You know Aurora. We're from a little transgov on the far side of Andromeda, and we have a saying there. There's no bad without the good, no good without the bad. Sounds like you tasted a bunch of the former, but that only means you're overdue a whole lot of the latter. Might just be we're in. We're scanning for somewhere to park. We'll be in touch when we find it. Sunbeam out. No, takže počuli ste to. Ja si teda tu pozbieram trošku vody a trošku jedla, pretože nemáme vôbec nič. No, rýchlo si musím spraviť teda nejakú vodu. Rýchlo sa napijeme, lebo vidím, že tento umiera. Z toho šrotu spravíme titán, nech nám to nebere toľko miesta v inventári. No, spravíme si rýchlo jedlo a vodu. No, máme trošku vody, takže doplníme si vodu. No to je akurát, jak pozerám, doplníme si jedlo, super jedlo máme, ešte si doplníme životy touto lekárničkou, všetko čo bolo tu sme zobrali a vlastne môžeme ísť. Toto zoberiem, to budeme potrebovať, au.
Striebro, au. Olovo. A... Nie, ja umrem. Spravíme safe, keby som náhodou umrel. Nie. Ja umrem. Ztratili ste zo pár vecí. Ztratil som asi všetko, takže si načítame safe. Do tej jaskyne už asi nepoleziem. Však mohol by som ísť vlastne si domov pre lekárničku, že áno? Pre môj domov, nie pre môj starý domov, pretože môj starý domov ešte nemá lekárničku, takže musím ísť do môjho normálneho domu. Dobre, zoberieme si Mota, neviem kde je. Kde si? Tu si? A ideme rýchlo domov. Čo je toto? Skenovacia miestnosť, super, to potrebujeme. To už je 2 z 3 a bioreaktor ten máme, myslím. Áno, no tu pozerám, že je toho dosť, ale neviem, toto bude asi nabíjačka článkov, že? Skenovacia miestnosť? Yes, tak máme všetko. Máme všetko na skenovaciu miestnosť. To som hodne rád. Pôžna jadrový odpad. Ježiš, by som mal vážne vypnúť nahrávanie, však už nahrávam cez hodinu. Spravíme ten medený drôt, ešte jeden medený drôt, z toho spravíme počítačový čip. Zlato ešte potrebujeme, ale to by sme mali mať. Áno, to máme. Dobre, z toho spravíme počítačový čip a teraz to môžeme vyrobiť konečne, ale dáme si lekárničku. Tak, ty už nám rastieš, takže my ťa teraz vlastne môžeme zasadiť, dobre hovorím? Áno, tak, zoberieme ešte takto, aha. Tak, po jednom to spravíme, nech nám to tu krásne raste. Tak, no. Ty vyrasteš za tát, jedlo zatiaľ máme aj vodu. A na skenovaciu miestnosť nepotrebujeme ani toho dosť. Iba medenú rodu, zlato, vzorko ploského, titán. Všetko vlastne máme. Dobre, tu dáme toto. Tak, dáme si ho červený, názov čierny, interiér čierny, pás čierny. Pomenujeme si ho tu som, lebo hovorím, kde si Simot, tu som, tu je. Na budúce spravíme tú skenovaciu miestnosť, spravíme, nájdeme teda, dúfam, že nájdeme, no ešte si ho teda opravíme, keď to nejde upravovať vnútri. Spravíme to, že nájdeme tú nabíjačku batérií, pretože potrebujeme tú nabíjačku batérií, to je fakt vec, ktorú nutne potrebujeme. Spravíme si ten hĺbkový modul a tú skenovaciu miestnosť, to je vec, ktorú na budúce musíme spraviť. Dobre, díky moc, že ste tu boli a vidíme sa na budúce. Čau.